Myslíš si, že rovnice sú zložité? Ukážem ti, ako ich vyriešiš rýchlejšie, než si stihneš zaliať čaj. V našom prípade máme neznáme 5x a 3x, ktoré si chceme dať na jednu stranu rovnice, aby sme ju vyriešili. Čiže 5x a 3x z pravej strany rovnice premiestnime na tú ľavú a dostaneme minus 3x. Minus 3 rovná sa 5. Minus 3 nám ešte na ľavej strane zavadzia a teda ju premiestnime na tú právu. A to tak, že ľavú stranu si opíšeme a k 5 pripočítame 3, pretože znamienko sa zmení na opačné. Ak si to spočítame, dostávame 2x rovná sa 8. Teda 2 krát aké číslo nám dá 8? No 2 krát 4 predsa nám dá 8 a teda 8 podelíme 2 a dostaneme náš koreň rovnice, ktorým je číslo 4.